Ja páni, potrebujem vaše zreteľné áno. Zatiaľ je to iba môj prototyp a jeho výsledky teraz sú veľmi nejasné. Naše áno máte, pán doktor Vrabec. Všegoci. Tak pán inžinier má trochu problémy vysloviť áno nahlas, ale v tomto prípade by sa mala rozhodnúť okamžite. No, vravíme áno obaja. Nech ide o čokoľvek, hlavne, že nám dávate nádej. Vašej mame a manželke sme nasadili s kolegyňou prísnu dietu. Ale to nie je všetko. Kým budeme mať výsledky DNA a metabolická porucha sa potvrdí alebo vyvráti, rozhodol som sa na nej vyskúšať doslova svoj nový projekt. A oddychnutá a nalačno reaguje rýchlejšie. A pokiaľ odpovedá pravdivo, tep sa aj paradoxne zrýchľuje. Mozog sa aktivuje. A prepáčte. Moje dotyky sú vám príjemné? To ani náhodou. Ste strašne nesympatický chlap. A trápne sa tu predvádzate. A v nemocnici sa cítite dobre? Ale nebuďte smiešný, kto by sa v nemocnici cítil dobre. Ja chcem ísť domov. Ale kam? Keď náš dom prepadol v exekúcii. Myslím si, že to pôjde. Pani Hrnčiarová je vhodný kandidát na môj experiment. A všetko vám to vysvetlím dopodrobna, ale zatiaľ by sme ju mali nechať ešte teraz odpočinúť si. No, halo, a raňajky? Ja som strašne hladná. Ja som od rána nič nejedla. To ma tu chcete týrať hladom? Robíme to všetko iba pre vaše dobro, pani Hrnčiarová. Áno, všetci tu robíme všetko len pre vaše dobro. Tak môžeme ísť. Majte sa. O. Tak večer. Snažím sa o to už dlhodobo. Vyvinúť aplikáciu, ktorá prepojí zaznamenávanie reakcií mozgu s metabolickými zmenami na základe prísnej diety a liečby. Je to niečo podobné ako aplikácia na zachytenie mozgových zmien pri Parkinsonovej chorobe. Uh-huh. Tá, ktorú doktorovi Vrabcovi ukradol profesor Dvorak. Áno. Ale zameraná na duševné poruchy v súvislosti s metabolizmom. Časť z toho už za mňa vymysleli iní machry. Jednoduchú apku. Detektor lži. Už som ju Magdalene aj stiahol. A bude jej súvislo merať a vyhodnocovať tep. Túto apku prepojím potom so svojou aplikáciou, ktorej teplota tela a puls mimoriadne citlivo reagujú na príjem a spracovanie potravy. A aj keby sa vďaka DNA dokázalo, že Magdalena má genetickú mutáciu ABCD1, podstatne dynamickejšie by sme dokázali zaznamenávať jej psychický stav podľa toho, ako, čo a kedy je. No, malý krok pre doktora Vrabca, obrovský krok pre ľudstvo. Kdeže malý krok? V tejto aplikácii sú roky môjho štúdia, výskumu a tvrdej práce. Raz genius, navždy genius. To ste proste vy, doktor Vrabec. A počte, počte. Pán riaditeľ, poď na chvíľu. Poď, neuveríš, na akej aplikácii pracuje doktor Vrabec. Spadneš z toho na zadok a nielen ty, ale celé ľudstvo. Máte šťastie na ľudí. Pán inžinier, tak si to nepokazte, dobre?